Toto je šunka boja, nasledujúce verše sú o tebe, o nás. Toto je príbeh náš, neobávaj sa, je v ňom aj dudáš, začíname. Zo zelenej feldy si vystúpil na Orave, novú kapitolu si písal na kolobežke v Trnave. Všetko to začalo na hodine práva, povedali, že rozdielte sa. Ja som vedel, že byť v normálnej dvojici je šanca malá. Pozrel som cez okolave a bol si tam ty a tvoj modré Nike smradlavé. Fuj, nikto nás nechcel ani k chalanovi, ani k babe, až kým sme nenatočili video kebabe. Zviezla sa na ňom polka triedy a ty si bol líder FMG triedy. A ja si hovorím fakt ty, a tak sme boli ja ty a tie najzaujímavejšie fakty. Makal si na sebe, to ti teraz vravím, išiel si na to cez. Ja spravím, dvíhal si železo, obul kopačky. A potom sme do seba ládovali sypačky. Ráno jednu, druhú dávku na obed, treťu pred tréningom, ďalšiu znova bez limitov a pred spaním už nie. To vraj ide do tukov. A do toho prísť pizza, orale leviatan. Zadková sporom, nás málo v Ríme, trpeli s odporom. No ty si bol star, a to ti povie aj autobusár. Za Rudyho by si zaplatil aj kauciu. Problém nastal, až keď Ričike zahlásil, zavolám políciu. Tá prsničky mala svoje čaro, vystupoval v nej aj Jaro. Súčasťou príbehu je aj Monča, ale aj Juro z Linča. Do toho dotkom Maťa, Katka, Slavka, pomedzi to naša stávka. Vieš, tam vo FIFA o hviezdy a planéty, čo si vyhral na penalty 4 ty. Jo, najprv si bol mladý bakalár, potom nás Brian učil dať back kick na solár. Bank chcel, aby sme sa bili, popri tom aj Ondro Billy, yes. Vianočné pečivko vyrobené na linke, stokárili sme aj sedmi na fedinke. Niekedy si na náhodné slova generátor, to by ti povedal aj Johnny Eskalátor. Ak nie, tak sorry, predajný ti dal story a vezmi do ruky tvarok, sorry. Veď si vasky buď, alebo ti vyjde pilujem hruď, bleh. Nikdy sme nehrali lakros, a to sme predal parkom, natočili Narcos, patrone. Teraz si na tróne a ja ti zo srdca gratulujem. To, čo sme všetko zažili, si v pamäti tatujem. Aj tento track ti darujem, nechcem ísť pateticky, ani ťa vykresliť esteticky. Energie máš ako náboj elektrický, si dynamický, ale vždy myslíš strategicky. A každá chvíľa s tebou je zážitok epický, a to ti potvrdí každý vždycky. Ak to nie, ten s tebou asi ešte nebol. Píšeš novú knihu, je v nej aj Oceaneny, ale hlavne Štiptová Eny. Ja viem, že si bol na spoveď a ona je odpoveď. Vyrobil si jej lavičku lásky, teraz mám z úsmevu vrásky. Som šťastný s vami, za vás snáď ešte hodíš jeden zdravás. Toto je pre vás odkaz, mali by po vás natočiť podcast. Produkujte videjka, nech tam je aj smejať sa. Teamejka, ste úžasní ľudia a ja už nechcem byť sentimentálny, ale zase ani atlét mentálny. Potreboval som to dať von, čo to počujem, svadobný zvon.